No krásne. Sprostý. No krás. Čo robíš? Čo si robil? A ako sa voláš? Ako sa voláš? A ako sa voláš? Ako sa voláš? Ale... Ako sa voláš? Ako sa voláš? Ale... A ako piješ čajík? Ako piješ čajík? No krásny si spevák. Ako piješ čajík? Ako piješ kávičku? Ako piješ kávičku? Tak ti dáva Katka pusu. A ako piješ čajík? To čo bolo? Čo to bolo? Čo to bolo? Strašidlo? Čo to bolo? Čo to bolo? Tak ti dávame pusu však. A urob strašidlo. No pekne urob strašidlo. Tak, dobre, dobre, dobre. A ako si umývame zúbky? Tak, dobre, no ty si fešák. A ako ti dávame pusu? Tak, dobre. A ako sa voláš? Ako sa voláš? Pusu ti tak dávame. Ako sa voláš? A ako píska Žakinko? Nie, nie, nie. Ako píska Žakinko? Ale. Ako sa voláš? Čipko? Povedz pekne, Čipko. Ako sa voláš? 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 Chcem vedieť, ako sa voláš. Povedz, Čipko. Nie, nechoď na telefón, netreba. Len tam ostaň. Ako sa voláš? Kde? Čo si robil? Čo si robil? Čo si robil? Kaku? Ako sa voláš? No, ako sa voláš? Ako sa voláš, povedz. Ako sa voláš? No, nekúsaj ma. Ako sa voláš? Ako sa voláš? Ako sa voláš? No povedz, Čipko. Povedz pekne, Čipko. Nekúsaj. Ty, loptoš. Ako sa voláš? Ako sa voláš? Ale, Čipko.